Zastavte sa na moment a úprimne sa zamyslite. Pracujete pre peniaze, alebo peniaze pracujú pre vás? Väčšina ľudí uviazne v nekonečnom kolobehu, pretože ich nikto nenaučil, ako skutočne ovládať svoje financie a kariéru. Dnes sa to však mení. Sme tu pre tých, ktorí už majú dosť priemernosti a hľadajú cestu k skutočnej finančnej nezávislosti. Naším poslaním nie je len vzdelávať, ale transformovať váš prístup k zarábaniu a budovaniu majetku. Čo odlišuje úspešných od ostatných? Sú to vedomosti, ktoré sa v škole nevyučujú. V SLM Knowledge Academy sa zameriavame na to najpodstatnejšie. Investovanie, profesný rozvoj a budovanie pasívneho príjmu. Už žiadne teórie, z ktorých sa nenajete. Ponúkame vám konkrétne stratégie, overené postupy a nástroje, ktoré môžete okamžite nasadiť do praxe. Predstavte si, že máte jasný plán, ako nechať svoje úspory rásť a ako si vytvoriť tok príjmov, ktorý nie je závislý od vašej prítomnosti v práci. To nie je sen, to sú dáta a správne rozhodnutia. Možno si hovoríte, mám na to čas? Odpoveď je áno. Naše kurzy sú navrhnuté pre zaneprázdnených ľudí. Študujete vlastným tempom, kedykoľvek a odkiaľkoľvek. Vytvorili sme unikátny systém výučby. Kombinujeme špičkové videolekcie, technické návody a detailné manuály, ktoré vás doslova vedú za ruku. Pripravili sme pre vás cestu krok za krokom, aby ste sa vyhli začiatočníckym chybám, ktoré stoja čas a peniaze. S nami nekupujete kurz, kupujete si skratku k vašim cieľom. Vaša budúcnosť je výsledkom rozhodnutí, ktoré urobíte dnes. Môžete pokračovať v tom, čo robíte doteraz, alebo sa môžete vybaviť zručnosťami, ktoré vám otvoria dvere k úplne novým možnostiam. Podporte svoje samostatné myslenie, zvýšte svoju hodnotu na trhu a začnite budovať stabilitu, ktorú si zaslúžite. Vyberte si svoj kurz a začnite písať svoj úspešný príbeh z SLM Knowledge Academy ešte dnes. Budúcnosť patrí pripraveným. Buďte jedným z nich.